Ďakujem pekne pánovi Baranovičovi, že ma teda pustil k mikrofónu. A rád by som zareagoval na niektoré tvrdenia, ktoré tu odzneli. Poprvé osobná poznámka. Martin Mojžiš je môj kamarát a ostáva ním aj po tomto vystúpení. Možno, že tie vyjadrenia boli niektoré tvrdšie, ale ja som si vedomý, že hrám súťaž, v ktorej sa hrá tvrdo, takže musím niečo zniesť. A teraz vecne. Poprvé k cene. K cene odznelo, že sme si vybrali neskutočne vysokú cenu 12 miliónov a že je to klamstvo. Tých 12 miliónov samozrejme to je na 3 roky a je to horná hranica intervalu, v ktorom sa chceme v rokovacom konaní pohybovať. Ročne je to teda 12 deleno 3, čiže 4 milióny. A 4 milióny je číslo, ktoré dostanete, keď vynásobíte to, čo dnes školy platia za licencie, čiže 1200 eur krát 3200 až 3300 škôl, ktoré sú na Slovensku. Z toho sme vychádzali, čiže pozreli sme si tých 1200 eur, to je cena, za ktorú sa to dnes predáva aj so zľavou. Čiže tá najnižšia cena. To sme vynásobili počtom škôl a dostali sme hornú hranicu intervalu, cez ktorú sa nesmieme dostať, lebo to by znamenalo, že to kupujeme drahšie, než si to dokážu školy kúpiť. A od toho sa chceme, od tej hornej hranice sa chceme tlačiť dole. Čiže to bude určite výhodnejšie, keď to kúpi štát, všetky tie licencie, než keby si to kupovali školy po jednej. A navyše, ak to kúpi štát, tak tam bude podpora aj MPCčka, ŠPU a tak ďalej. Čiže to poznámka k cene. Poznámka k tomu, že sme chceli učiteľov oklamať alebo verejnosť. Pozrite sa, často sa robili tendre tak, že to viselo na nástenke niekde. My sme to urobili tak, že sme oznámili, že chceme takéto niečo kupovať. Hovorili sme ešte pred tým oficiálnym oznámením, že to ideme urobiť a že sa chystáme. Vyšlo, a ešte sa k tomu vrátim, vyšlo nám z tých rôznych možností obstarania tohto produktu, digitálneho textu, nám vyšlo rokovacie konanie bez zverejnenia. Keďže toto mne aj osobne vnímam to ako zlé, nezverejňovať niečo, tak tlačovka, na ktorej sme to oznámili, sa volala zverejnenie rokovacieho konania bez zverejnenia. Lebo sme to zverejnili celé, všetko. Sem na túto konferenciu sme pozvali Martina Mojžiša, aby tu odzneli aj tie kritické slová, a to už ozaj, že musíte uznať, že už asi kritickejšie sme nevedeli nájsť. Takže všetko toto tu odznelo, novinári sú tu pozvaní, aby to všetko išlo von, môže to posúdiť verejnosť a môžu to posúdiť aj učitelia, ktorí tu dnes nie sú. A ešte jednu vec chcem povedať, veď sme oslovili učiteľov, veď vy sami najlepšie viete, či sme vás manipulovali alebo nezmanipulovali. Či to je vaše úprimné stanovisko, alebo nie. No a my dúfame, že z tejto konferencie sa dozvieme, aký ten produkt naozaj je, aký je záujem učiteľov a čo máme ďalej urobiť, aby sme kúpili čo najvyššiu kvalitu za čo najnižšiu cenu. A ešte sa chcem vyjadriť k tomu procesu obstarávania. Áno, my sme mali, ja sám som bývalý protimonopolista, naozaj ťažko veriaci protimonopolista, verím na súťaž a verím na transparentnosť. Ja som zakladal Transparency International na Slovensku, čiže verím tomu. Naozaj mi na začiatku ťažko sa prijímalo, že toto nebude súťaž a trvalo to teda dlho, ale potom som uznal argumenty, podľa ktorých, pokiaľ my by sme vyhlásili súťaž na hotový produkt, takýto veľký produkt, tak sa neprihlási nikto. Ja som sa pýtal aj vydavateľstiev, či by sme mohli robiť také súťaže, že povieme, že nech sa prihlási 10 vydavateľstiev s tým, že nám ponúknú hotovú fyziku pre siedmakov. Neprihlásia sa. Oni s tým nepôjdu, keď my povieme, že vyberieme jednu z 10, pretože tí 9 by stratili.
A takisto ani v takejto súťaži by sa neprihlásilo viacero alternatív. Čiže druhá alternatíva by bola, že by sme len povedali, že teda budú súťažiť zámery, aký ten produkt bude na konci. No a to by sme kupovali mačku vo vreci, taký pokus už mimochodom bol urobený aj na ministerstve pred pár rokmi, že išlo veľa peňazí zo štrukturálnych fondov na vypracovanie tých jednotlivých kapitol, nebolo to úspešné, takže teraz sme si povedali, chceme posunúť tú školu dopredu smerom tým, ako sme tu dnes hovorili, áno, chceme. No tak to urobme, bude to trocha bolieť a možno, že aj veľa, ale je veľká šanca, že keď to urobíme, tak ju posunieme. Samozrejme s tým, že budeme citlivo vnímať tie pripomienky, ktoré tu odzneli a určite sa pozrieme na tú chybovosť 100%. To nemôže takto ísť plošne. Pozrieme sa na to, aby učitelia mohli vešať svoje materiály, aby boli dostupné pre druhých a pozrieme sa na súlad so štátnym vzdelávacím programom a určite sa budeme snažiť, aby ten pomer kvalita a cena boli dobre pre naše školstvo. Ďakujem.